Dámy a páni, máme problém. Víte aký? Je tu pafuk. Pozrite sa. Ty vole, dámy a páni. Musím to... Vidíte to? Ty vole, toto není vôbec dobré. Hej, Teder, čo budeme robiť? No, kamo, ja to tu asi hneď zajtra vypálim, hej? Dobre, tak to tu vypálime. Kriste páne, dámy a páni, toto není zábava. Toto reálne není zábava. Čo ak ten pavúk čeká na to, kým zaspím a bude ma chcieť zežrať? Čo na to hovorí náš pes? Ale, ty nemáš ísť po mne, ty máš ísť po tom pafukovi. Ponom chod. Majte sa krásne. To bolo menšie video. Pa.